A zase sú tu gajary. Ale toto je ťažká drina. Som si zobral ten druhý bicykel. Nie Oraka. Oraka som nebral. No. Ale ľudia tu chodia na prechádzky stále. Je to tu vyšlapané. No, ale toto tu začína. Teda toto je pohroma. Ešte sa tu zrúbem. Skoro som spadol. Hrozné. Musím chytiť riaditka dvomi rukami. Ježišmarja. To je hrozné. Aha. Sneh v tieni. Oj, tu si dám prestávku. Ako obyčajne. Stromy drevené